V Mestskom kultúrnom stredisku sa uskutočnilo valné zhromaždenie Michalovského olympijského klubu. Jeho členmi sú zástupcovia športových klubov, občianskych združení, škôl a mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. Predseda Jozef Uchaľ informoval aj o priebehu zasadnutia Združenia olympijských klubov Slovenskej republiky. Tak boli sme milo prekvapení, že nový prezident Slovenského olympijského výboru, pán Siekel, je veľmi naklonený práci a činnosti olympijských klubov na Slovensku a bude všemožne všetkými silami podporovať túto činnosť, pretože my sme tzv. Predĺžená ruka Slovenského olympijského výboru. Vlaňajšok sa niesol aj v znamení letnej olympiády v Rio de Janeiro. Vďaka tomu boli aj aktivity olympijského klubu veľmi pestré. Predseda zvlášť vyzdvihol olympijskú štafetu, viedla z Michaloviec do Vinného a späť. Zúčastnilo sa na nej viac ako 70 bežcov, vrátane rodín s deťmi. Pochodeň s olympijským ohňom sa okrem tohto podujatia rozhorela aj na olympiádach seniorov, zdravotne postihnutých, školských športových súťažiach a turistických akciách. Bol tu však aj celý rad iných aktivít. Mali sme množstvo sprievodných akcií, či už športových, alebo vedomostných, kvízov, súťaží rôznych, výtvarných súťaží v literatúre, v prednese, v próze, fotografické súťaže. Na rad prišli aj rôzne iné podujatia. Klub bol zároveň spoluorganizátorom viacerých súťaží o pohár primátora. Vo viac ako 20-člennom hodnotiacom rebríčku obsadil vynikajúce druhé miesto. Ocenila to aj jeho čestná členka Nikol Čupková, účastníčka zimných olympijských hier v kanadskom Vancouveri v roku 2010 a zároveň odchovankyňa hokejového klubu Mládež. Myslím, že je to super ako pre mesto. Myslím, že aj tí ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, sú fakt odvádzajú výbornú prácu. Nikol má v súčasnosti hokejovú pauzu, takže na valné zhromaždenie prišla bez akýchkoľvek problémov. Aj v novej sezóne bude hrávať najvyššiu ženskú súťaž za ruský Agel Ufa. Na pretras prišlo aj čerpanie minuloročného rozpočtu. Uchaľ uviedol, že olympijský klub mal na svoju činnosť viac ako 1500 eur. Táto suma bola vykrytá hlavne z dotácie Slovenského olympijského výboru. Finančné zdroje však boli aj z dotácie mesta a sponzorských príspevkov. V tomto roku klub hospodári s vyššou sumou. Je to najmä zásluhou vyššej dotácie zo strany Slovenského olympijského výboru. V rozpočte sú opäť aj finančné prostriedky z dotácie mesta. Olympijský klub má tentoraz na svoje aktivity takmer 2000 eur. To je doposiaľ najviac za jeho viac ako 5-ročné fungovanie. Aj v tomto roku organizuje alebo spoluorganizuje celú plejádu podujatí pre rôzne vekové skupiny. Telocvičňa 7. základnej školy na Krymskej ulici bola dejiskom 9. ročníka halového turnaja Civil Cup. Zároveň išlo aj o 4. ročník memoriálu Ivana Pšenka. No, ja som vlastne veľmi rada, že sa na ňoho aspoň takýmto spôsobom si na ňoho aj tí jeho blízky, aj kamaráti spomenú. Bol vlastne aj pri zrode tohto Civil Cupu, takže som rada, že sa na ňoho nezabudne. Turnaj zamestnancov inštitúcií spadajúcich pod štátnu správu a samosprávu v minulosti prebiehal v skorších termínoch, väčšinou na prelome februára a marca. Tentoraz sa hráči poriadne načakali. Civil Cup sa uskutočnil až v druhej polovici apríla. Malo to ale objektívne príčiny. Tá komisia pre tento turnaj vlastne zasadala ešte v januári toho roku a tam kvôli pracovným povinnostiam sa dohodli, buď jeden nemohol, druhý predsa len dať 4 takéto veľké inštitúcie dokopy a zladiť na jeden termín, nie je jednoduché, tak sa vlastne dohodlo, že sa to urobí prvý piatok po Veľkej noci. Nehovorím, že to bude, je pravda, že tento termín nie je až taký tradičný, ale myslím si, že to nebude vadiť k tomu, že by tá úroveň bola dobrá aj tohto turnaja. Organizačnú taktovku mal tentoraz vo svojich rukách daňový úrad. Ako je totiž známe, účastníci sa pri jeho usporadúvaní pravidelne striedajú. Podujatie si znova nenechal uísť ani riaditeľ okresnej polície Milan Vojník. No a to nie len preto, že táto inštitúcia mala na turnaji svoje družstvo. Vojník je totiž priaznivcom futbalu v akejkoľvek podobe. Ja som športovo založený, takže šport ako takému inklinujem a k futbalu by som povedal, že osobitne. Takže aj k halovému, samozrejme rád si ho pozriem. Je to pre mňa určite takým oživením a spestrením. V úvodnom zápase mestský úrad v žltých dresoch nečakane vysoko podľahol úradu práce po výsledku 1-4. Mužstvo mestskej samosprávy sa herne trápilo, dôvod na smútok však nebol. Nešlo tu totiž len o body a výsledky. Ten turnaj vnímam tak, že sa stretávame každý rok
priatelia medzi sebou a ten výsledok, ja myslím, že tu nehrá nejakú vážnu rolu. V ďalšom stretnutí už mestský úrad obstál lepšie. S policajtmi v modrých dresoch remizoval 4-4. Prvenstvo tentoraz získal úrad práce. Druhé miesto obsadilo družstvo okresnej polície. Malo síce rovnaký počet bodov ako víťaz, ale o jediný gól horšie skóre. Bronzová pozícia patrila mestskému úradu. Štvrtý skončil daňový úrad. Nedávno sa uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie softtenisovej súťaže dospelých o pohár primátora. V tomto roku sa konal už jej 9. ročník. Súťaž v softtenise mala 9 účastníkov. Tí hrali systémom každý s každým dvojkolovo. Účastníkom sa prihovoril aj predseda softtenisovej komisie Radomír Tomáš. Okrem iného ocenil, že skoro všetky zápasy sa uskutočnili v dohodnutých termínoch. Prebiehali v telocvičniach základných škôl. Člen softtenisovej komisie Ľudovít Gajdoš uviedol, že mužstvá celkové odohrali viac ako 70 stretnutí. No a potom už prišlo na rad vyhlásenie konečného poradia. Hráčov ocenil zástupca primátora Benjamín Bančej. Týmy, ktoré skončili na 4. až 9. mieste, dostali diplomy. 9. priečku obsadil biker tým. 8. priečka patrí družstvu Hejrup. Na ďalších dvoch miestach sú nováčikovia. 7. skončil celok pod názvom Princezné nahrášku a 6. pozíciu si vybojovalo družstvo Metalesku Blesku. 5. je Maťko a Kubko Šariš tým. Tesne za medailovými priečkami sú 4. Hodiaci. Z bronzovej pozície sa potešili starší lajdáci. Takmer bez prehry absolvovali celú sezónu hráči zo Zalužíc. Prvenstvo získal Eštébe tým, ktorý nenašiel premožiteľa. Do jeho vitríny súčasne na jeden rok pribudol putovný pohár. V priestoroch 6. základnej školy na Okružnej ulici po 7. krát prebiehal žiacky šachový turnaj o pohár primátora. Rozhodcom bol Radoslav Ondo zo šachového klubu Zemplín Michalovce. Celkové si zasúťažili takmer 4 desiatky mladých účastníkov. V chlapčenskej kategórii obsadili medailové priečky výlučne žiaci zo 6. základnej školy, kde úspešne funguje šachový krúžok. Víťazom sa stal Juraj Hadžala pred Markom Kotorom a Samuelom Šandorom. Aj v kategórii žiačok zostala zlatá medaila na šestke, získala ju Karin Majírska. Ďalšie medailové pozície patrili žiačkam 2. základnej školy na Švermovej ulici. Druhá skončila Marta Bajusová pred Dianou Čačkovou. Hokejový klub Mládež dosiahol veľké úspechy. Pred 2 rokmi juniori postúpili do extraligy. Vlani si účasť medzi slovenskou elitou vybojoval aj dorastenecký tím. To isté sa v nedávno skončenej sezóne podarilo aj družstvu kadetov, ktorí budú taktiež účinkovať medzi slovenskou špičkou. Vedieť o sebe dali aj tretiaci, ktorí sa stali majstrami východného Slovenska. O týchto, ale aj iných témach sa v najbližšom žihadle budem rozprávať so zástupcami HK Mládež. Moje pozvanie prijali prezident Richard Mašlanka a tréneri Tibor Tartaľ a Martin Stripaj. Diskusnú reláciu si môžete pozrieť v tradičných časoch.